Ďakujem, Juraj. Rada by som dnes teda privítala vzácneho hostia otca Juraja Viteka, ktorý je v súčasnosti moderátorom komunikátora Svätého Filipa Neriho v Senci. Študoval v Bratislave a v Ríme a v roku 2011 ukončil svoje štúdium doktorátom filozofie. A tvoja téma bola symbolická teológia v perspektíve Dionýza Areopagitu. Otec Juraj si veľmi rozumie so svätými, dnes večer nám bude hovoriť o svätej Jane z Arku, na čo sa osobne veľmi teším, pretože Jana z Arku je trochu problematická postava. Pokiaľ vieme, tak mala nejaké hlasy od detstva a ešte tie hlasy poslúchala, potom išla za kráľom v čase najväčšieho feudalizmu, presvedčila ho, aby jej dal vojsko, nejak oslobodila Francúzsko, napokon bola obvinená z kacírstva, upálená a potom sa cirkev rozmyslela, zrazu je z nej sveta a v súčasnosti je to druhá patronka Francúzska. Tak som zvedavá, čo nám k tomu povieš, či dáš ten správny postoj, ako sa môžem pozerať na túto sveticu. Ja pevne dúfam, že sa mi podarí trošičku dať správnu interpretáciu, lebo je to jedna z najkontroverznejších postav nielen stredoveku, ale vôbec celých dejín cirkvi. Takže jednak je zaujímavá pre politiku a je zaujímavá aj pre teológiu, a hlavne pre vzťah cirkvi. Takže myslím, že v tomto zmysle je skutočne veľmi aktuálne. Tak sa pokúsim. Téma je Svätá Jana z Arku. Dal som hneď na úvod takéto horiace srdce, pretože myslím si, že tá cesta k interpretácii Jany z Arku bude práve jej srdce. To je aj, by som povedal, taká typická metóda, ktorej sa venujem a ktorej som zástancom celé roky. A to je metóda teológie svätých, ktorá hovorí, že na to, aby sme pochopili myslenie a život, teda skutky a aj teológiu svätých, tak potrebujeme vojsť do ich srdca. Takže ja by som sa pokúsil aj touto prednáškou nám všetkým pomôcť trošku vojsť do tohto srdca pani Jany, môžeme tak nazvať, pani Jany, svätej Jany z Arku. A boli by to dve také témy, veľmi horúce, a to je politická téma, pretože Jana z Arku mala v prvom rade, aby som povedal, výlučne politické poslanie. A teda tým prvým podtitulom tohto dnešného zamyslenia, potom aj diskusie, by bola politická láska, ktorú tak trošku, by som povedal, provokačne som nazval, že práva teológia oslobodenia. Viete, že teológia oslobodenia je v teológii veľmi problematická vec, neprijatá, by som povedal, pretože určité formy teológie oslobodenia sú viac marxizmom ako kresťanstvom, ale Jana z Arku nám ponúka práve tú pravú teológiu oslobodenia. No a druhá téma sa bude potom týkať cirkevnej lásky, teda to sú tie dva vzťahy, na jednej strane vzťah Jany z Arku k svetskému poriadku, teda politike, a potom na druhej strane je vzťah cirkvi, a teda jej cirkevná láska žita do extrému najvyššej obety. Myslím, že v tomto vzťahu k cirkvi je Jana z Arku asi skutočne extrémnym prípadom dejín a by som povedal, že nás neprestáva fascinovať v tej hrdinskosti jej lásky k cirkvi. Pretože v podstate ju to stálo život, táto láska. Čiže je to svedectvo lásky až na po najvyššiu obetu života. V prvom rade by som asi na začiatok chcel povedať, že čo je také najprovokatívnejšie na tejto svätej, a za mňa je to dnes také aj zvláštne, že práve na Deň dobrého pastiera, kedy sa modlíme za v prvom rade za kňazské povolania a za duchovné povolania, tak vybral som si na dnešnú nedeľu, to tak vyšlo veľmi dobre, vybrali sme laika v cirkvi, nie klerika, dokonca ona nie je ani, by som povedal, nežila v zasvetení nejaké reholy, čiže bol to čistý laik. A okrem toho to bola žena. Ján Pavol II, ako viete, hovoril veľa o prejavoch ženského génia v dejinách a myslím, že jedným z takýchto géniov je určite aj Jana z Arku. Vo svojej encyklike o dôstojnosti ženy napísal Ján Pavol II, teda tá encyklika sa volá Mulieris Dignitatem, tak hovorí, že cirkev ďakuje
za všetky prejavy ženského génia v priebehu dejín vo všetkých krajinách a uprostred všetkých národov, ďakuje za všetky charizmy, ktoré Duch Svätý udeľuje ženám v histórii Božieho ľudu, za všetky víťazstvá, za ktoré vďačí ich viere, nádej a láske, a ďakuje za všetky plody ženskej svetosti. Takže aby som reagoval aj na tieto slova Jana Pavla II., aby sme si dnes všimli práve jedného z najväčších géniov ženskej svetosti, a to je Jana Zátku. Okrem toho nás to privádza ešte aj k tomu, aby sme sa pozreli na ženu, ktorá pochádza z konca stredoveku. V tom nachádzam takú trošku ťažkosť, pretože náš pohľad na stredovek je zahalený ideológiami dnešnej doby, a tak z kresťanského stredoveku plného svetla sme urobili temný stredovek, čo je v podstate obrovský pokrivený pohľad. Žiaľ, nebudem mať dosť času na to, aby sme urobili hlbšiu analýzu takéhoto pokrivenia a kedy sa také pokrivenie stalo, pod vplyvom akých ideológií, ale prebehlo to v podstate všetko v období humanizmu, renesancie a potom v období francúzskej revolúcie nastala mýtizácia stredoveku. A tak bude možno pre nás zaujímavé si všimnúť jednu zo žien práve stredoveku a objavíme tak to, čo sa nazýva profetizmus žien na konci stredoveku. Medzi tieto ženy, ktoré boli prorokyne tohto konca stredoveku, patrí okrem svätej Jany Zátku aj svätá Katarína Sienská, svätá Brigita Švédska, svätá Františka Rímska napríklad. Ako som povedal, bude potrebné v prvom rade prehodnotiť stredovek, pretože v podstate aj minule som dostal, myslím, bohoslovcov pred nejakými pár rokmi, som dostal takú námietku, že svätý Tomáš Akvinský učí vo svojej teologickej sume, že žena je v podstate pokazaný chlap. Alebo niektorí ďalší novinári, spomína to jedna medievalistka francúzska, Régine Pernoud, ktorá hovorí, že práve komentuje jedno takéto vyjadrenie jednej novinárky, ktorá hovorí, že žena prisúdila existenciu duše žene až niekedy na konci 19. storočia. To sú vyjadrenia, ktoré sú práve, by som povedal, súčasťou tejto mýtizácie stredoveku. A bolo by potrebné, ako som povedal, nemáme na to dosť času, aby sme urobili teraz, povedzme, len z jedného aspektu analýzu stredovekej doby z pohľadu napríklad postavenia ženy. Tak sme boli veľmi prekvapení, aké postavenie žena mala. Napríklad opatky kláštora častokrát mali takú politickú moc, ako by dnes ženy mohli akorát tak zavidieť ženám. Ale nie len tie, ktoré, povedzme, boli začlenené do nejakej štruktúry cirkevnej, ale toto súviselo samozrejme s pohľadom na ženu, ktorý je typický kresťanstvu, ktorý je typický biblickému zjaveniu. Téma ženy je ústrednou témou zjavenia jednak starého zákona už od stvorenia sveta. Téma ženy potom pokračuje cez veľké postavy žien, ktoré oslobodzujú národ vyvolený, ako je Ester alebo Judit. Až sa prichádza do nového zákona postavenie Panny Márie, Márie Magdalény, ktoré sú titulované Ježišom práve týmto titulom žena, a potom veľkou apokalyptickou víziou svätého Jána, ktorá hovorí o žene, odetej slnkom a tak ďalej. Čiže je to taká ústredná téma, dá sa povedať, celý deň spásy. A toto prichádza do stredoveku ako niečo, čo sa stáva súčasťou práve stredovekej mentality, vôbec už samotný ideál rytierstva, podobne dvorenia sa dámam dvorným a tak ďalej, je vlastne niečo, čo dáva už postupne žene stále väčšie postavenie. A aj bežné ženy v stredoveku, ako hovoria medievalisti, práve mali obrovskú slobodu aj spoločenskú a tak ďalej. Väčšinu remesiel v podstate zastávali ženy, mohli si otvoriť, by som povedal, nejaké podnikanie, by sme dnes povedali, úplne bez súhlasu manžela. V stredoveku boli rovnako korunované ženy ako aj muži. Kráľovne dostávali korunu priamo z rúk, napríklad vo Francúzsku remesto arcibiskupa. Čiže
ich korunovanie malo tú istú hodnotu ako korunovanie muža kráľa a tak ďalej. Čiže bolo by tu potrebné prehodnotiť veľmi stredovek a myslím si, že samotná táto prednáška nám pomôže vidieť toto prehodnotenie, aspoň z časti. A treba povedať, že kým 13. storočie stredoveku, aj keď hovoríme o stredoveku, tak stredovek začínal 9. storočia, končí niekedy v polovici 15. storočia, tak je to obdobie veľmi dlhé, takmer 6 storočí, minimálne 5 storočí, takže musíme vidieť, či hovoríme o rannom stredoveku, tam je situácia úplne iná, či hovoríme o vrcholnom stredoveku, to je najmä 13. storočie, alebo hovoríme o úpadku stredoveku, a to je najmä 14. 15. storočie. Keď hovoríme o Jane Zarku, tak hovoríme práve o tom konci, o úpadku stredoveku, hovoríme o konci stredoveku. Tam je situácia iná ako v 13. storočí, pretože 13. storočie je charakterizované skutočne ako zlatý vek kresťanstva, zlatý vek stredoveku. A tu je potrebné skutočne, aby sme sa, k tomu vás chcem dnes pozvať, lebo to budem robiť, nebudem dnes hovoriť v prvom rade ako historik, hoci budem veľmi zdôrazňovať potrebu práve historickej pravdy o fenoméne Jany Zarku, ale budem hovoriť viac ako teológ, ako možno filozof, ale v prvom rade ako teológ. A pozvem vás k tomu, aby sme sa spoločne pokúsili vidieť na dejiny nielen prostredníctvom historickej vedy, ktorá nám prináša fakty. Historická veda sa riadi svojimi vlastnými pravidlami, má svoju vlastnú autonómiu a treba ju rešpektovať. Ale my sa môžeme pozerať na dejiny aj očami viery. A to už by sme nazvali teologická lektúra dejín. A práve o toto sa pokúsime, pretože Jana Zarku nám, teda historická veda, ako uvidíme o malú chvíľku, nám o Jane Zarku hovorí strašne veľa. Snáď má, skutočne neviem, či ešte nájdeme inú historickú osobu z konca stredoveku, o ktorej máme toľko spoľahlivých historických informácií ako o nej, že máme strašne veľa faktov, ale tie fakty sú veľmi nepravdepodobné. A predsa historicky isté. A my sa budeme musieť potom pokúsiť, aby sme odhalili celú bytosť a celú osobnosť Jany Zarku, pokúsime sa čítať tieto dejiny očami viery. Čiže pokúsime sa o teologickú lektúru konania a myslenia Jany Zarku. Kým 13. storočie je charakterizované premenením, keby sme mali takýto pohľad viery na to pozrieť, teda na to vrhnúť to svetlo viery, tak ako v Evanjeliu nachádzame premenenie, ktoré je plné svetla, na hore Tábor, tak 14. storočie, teda v 13. storočí sú to, toto svetlo sa prejavuje cez veľkých učiteľov scholastiky, cez veľkých učiteľov univerzít stredovekých, najmä tej parížskej, ale potom aj tej oxfordskej a postupne ďalších. Boli to veľkí učiteľia scholastiky, ako bol, spomeňme len svätého Tomáša Akvinského, Alberta Veľkého, alebo svätého Bonaventúru, blahoslaveného Dunscota, ktorý už síce prichádza trošku neskôr. Ale to je ten zlatý vek myslenia stredovekého, takisto dá sa povedať rozkvet umenia stredovekého, gotického umenia, rastú katedrály svetla, ktoré sú prejavom celej tejto doby, tak musíme povedať, že 14. storočie a 15. storočie je zase charakterizované evanjeliovým utrpením, hodinou temna, ako ju nazval pán Ježiš, kedy prichádza obrovská kríza do cirkvi, prichádza obrovská kríza do kultúry, do myslenia. Je to najmä kríza v myslení, je to kríza nominalizmu, ktorý v podstate potom nakoniec vedie až do krízy racionalizmu, čo je typické pokušenie západnej kultúry. A v cirkevnom živote sú to obrovské problémy v riadení cirkvi, západná schizma, to znamená dvojpápežstvo, dokonca bolo obdobie, kedy neboli len dvaja pápeži, ale dokonca traja pápeži. Cirkev bola rozdelená, pretože boli kardináli, ktorí boli na jednej strane, kardináli, ktorí boli na druhej strane. Nie len to, ale aj svety boli rozdelení. Niektorí svety boli za toho pápeža, niektorí za iného. Ten chaos si ťažko vieme predstaviť v dnešnej dobe 20. storočia, kedy máme svätých pápežov. Čiže bola to obrovská kríza, bola to kríza samozrejme aj vojen. Bola to storočná vojna napríklad, teda medzi Anglickom a Francúzskom, ktoré sa dotkneme. Boli to hladomory, boli to choroby a tak ďalej. Čiže práve do tohto obdobia, 14. 15. storočia, sa dostávame, keď hovoríme o Jane Zarku. Priebeh prednášky by bol v takých dvoch momentoch. Prvý by bol historickým vovedením,
teda historický kontext života Jany Zárku, storočná vojna a príbeh Jany Zárku, historické fakty z jej života, čiže čo nám hovorí historická veda o jej živote. A potom v druhej časti by bol ten duchovný pohľad viery na fenomén Jany Zárku. Znamená to vstúpiť do srdca svätých a to je vlastne to, čo nazývam teológia svätých. A láska v Janinom srdci, jednak politická láska, jednak cirkevná láska, láska nerozlučiteľne, láska k Bohu, láska k blížnemu, v prípade Jany je to silný kristocentrizmus, že láska k Ježišovi a láska k blížnemu, to bude kľúč k pochopeniu Janinho vzťahu k politike a k cirkvi. Tak najprv si, tak veľmi rýchlo, nemáme dostatok času, ale aspoň veľmi rýchlo by som prebehol príbeh Jany Zárku, lebo je možné, že väčšina z vás nie je dostatočne oboznámená s týmito historickými faktami. Ako spomenula Zsófia v úvode, tak v podstate sú to také tie základné fakty, že máme približne predstavu o tom, že áno, počula nejaké hlasy, potom oslobodila Francúzsko a potom bola upálená ako kacír a neskôr bola rehabilitovaná a vyhlásená za svätú. To sú veľmi jednoduché fakty, ktoré vedú samozrejme k veľkému zjednodušovaniu. Že si povieme, no vidíte, aká je tá cirkev, pretože ona v podstate najprv niekoho odsúdi, potom ho rehabilituje a tak ďalej. Vedie to častokrát veľmi zjednodušeným pohľadom, tak aby sme nemali takéto zjednodušené pohľady, tak si skúsme urobiť krátke historické vovedenie do príbehu svätej Jany Zárku. Tým historickým kontextom jej života je storočná vojna, ktorá bola na prelome 14. a 15. storočia medzi Francúzskom a Anglickom. Táto vojna prebiehala v troch etapách. Tou prvou etapou, tá prvá etapa sa začína v podstate diskusiou a takými spormi politickými medzi Anglickom a Francúzskom ohľadom Flámska. To je táto časť. Postupne Anglicko sa zmocňuje niektorých miest v tejto oblasti Francúzska a tak sa začína prvá etapa. Je to dobitie prístavného mesta Calais a v roku 1356 dobitie Poitiers. To je zase na západe. V roku 1360 bol prvý mier v Bretigni a Eduard III sa zriekol francúzskej koruny. Flámsko sa dostalo do rúk Francúzov. Druhá etapa vojny bola za vlády Karola V. francúzskeho, to bol obdobie rozkvetu. Potom nastupuje vláda Karola VI, najmä vplyv vojvodov, najmä burgundského vojvodu Filipa a odsudzenie Burgundska. Burgundsko to je táto časť Francúzska, ktorá postupne začína hrať na dve strany, až to príde k tej tretej etape, v podstate najrozhodujúcejšej etape tejto vojny. A to je rok 1415, víťazstvo Angličanov pri hroznej bitke pri Azankurte, ktorá v podstate skončila drvivou prehrou francúzskeho vojska, ktoré bolo v presile vďaka vojenským schopnostiam, najmä lukostrelectvu anglickému. V roku 1420 sa uskutočnila politická zmluva v Troyes s francúzskou kráľovnou Izabelou a burgundským vojvodom Filipom. Bolo dohodnuté manželstvo Henricha s Karolovou dcerou Katarínou a vydedenie syna Karola VII. Tento Karol VII bol v podstate dofénom, po francúzsky to znamená le dauphin, po francúzsky znamená dedič trónu v podstate. Takže tento Karol VII ešte v mladúškom veku je v podstate vydedený. A pokračuje vojna vojvodu z Bedfordu s 19-ročným Karolom. A tu, práve v tomto období 100-ročnej vojny, 100 rokov bojov, prichádza na scénu 17-ročné dievča, sedliačka, ktorá nevie ani písať, ani čítať, je totálny analfabet. A ona prináša totálny zvrat v tejto vojne, ktorá už bola v podstate na pokraji prehry Francúzska, pretože už boli vytvorené všetky ideológie, ktoré boli potrebné na to, aby Francúzsko bolo definitívne zničené a stalo sa súčasťou Anglicka. Tieto ideológie vznikali najmä na Parížskej univerzite, alebo teda tam boli
tam našli živnú pôdu, samozrejme vznikali v Anglicku. A nastáva úplný zvrat. V podstate vojska, si to pozrieme, na tejto mape vidíme vlastne v čase Jany Zárku, aká bola situácia. Anglicko-burgundské územie, teda kontrolované Angličanmi a Burgundiami, boli vlastne všetky tieto územia. Takisto tu na západe. A toto je Francúzsko, ktoré bolo ovládané Dauphinom, teda Karlom VII. Čiže situácia je zúfala, pretože sú v podstate už na hraniciach, už boli, dá sa povedať, pri bránach mesta Orléans. A keby boli dobili Angličania Orléans, tak dá sa povedať, že Francúzsko skončilo. Jana Zárku privedie vojsko do Orléanu, oslobodí Orléans, privedie kráľa dokonca do Remeša Korumeho. Čiže existuje úplný zvrat, ktorý spôsobí, že o 20 rokov v podstate sú Angličania definitívne vyhnaní z Francúzska. Veľmi nepravdepodobné. Je to ľudské nepravdepodobné, že niečo takéto sa stalo a predsa je to historicky isté. História Jany Zárku, čiže skúsme si všimnúť teraz samotné fakty, historické fakty zo života svätej Jany Zárku, ktorá sa narodila 6. januára 1412 a zomrela 30. mája 1431 v podstate na prahu 19. roku života. O Jany Zárku existuje veľa kinematografických stvárnení. To je hlavný problém nášho poznania histórie, pretože v podstate najväčšiu námahu, ktorú si ľudia dajú, aby spoznali nejaké historické fakty, tak si pozrú nejaký film. Dám vám jednu dobre mienenú radu priateľskú. Nepozerajte tieto filmy skôr, než si nenaštudujete históriu, pretože dnešné kinematografické umenie až na výnimky je v podstate poznačené častokrát tým, mám pocit, v niektorých prípadoch, že celé umenie spočíva v tom pokriviť históriu. Sú samozrejme aj lepšie filmy. Jeden z najlepších filmov vznikol v roku 1929. Je to nemý film. Ktorý však má titulky. Je prístupný asi len pre ľudí, ktorí vedia po francúzsky alebo po anglicky. Tie titulky sú teda, tie filmy dajú sa nájsť aj na internete. Je to najlepší film, ktorý dá sa povedať, že je jediný verný histórii, takže vám ho veľmi odporúčam. Sú to tie filmy, kedy v podstate celá komunikácia a celé umenie herca bolo pracovať s výrazmi tváre, očami a tak ďalej. Takže sú tam vynikajúce herecké výkony. Marie Falconetti a režiu mal Karl Theodor Dreyer. Je to nemecko-francúzsky veľmi slavný film. Tie, ktoré pokračovali ďalej, boli postupne progresívne horšie a horšie. Ingrid Bergman v hlavnej úlohe v roku 1948 v režii Viktora Fleminga, americký film. No potom, tento je snad najznámejší, bol premietnutý v slovenskej televízii. By som povedal, že je to niečo na hranici medzi tými veľmi zlými a tými dobrými. Čiže myslím, že duch toho filmu je celkom sympatický. Myslím, že tento film mi bol veľmi sympatický, ale je tam nemálo historických vážnych nepresností. No a potom úplná katastrofa. To je tento film, to ani čas je drahý nášho života, tak nemárnite ho pozeraním tohto filmu. Historický fenomén Jany Zárku. Ja to stále operujem tým, že o Jane Zárku máme veľa, o histórii Jany Zárku. A niekto z vás si povie, dobre, ale zo stredoveku, čo môžeme vedieť o nejakej dievčinke zo stredoveku? Nie je to opradené nejakými legendami? Bohužiaľ, postava Jany Zárku je opradená mnohými legendami, ktoré vznikali najmä v 16., 17. a 18. storočí. Ale v 19. a 20. storočí boli sprístupnené dokumenty, ktoré nám umožňujú celkom spoľahlivú a veľmi dôkladnú a detailnú rekonštrukciu historických faktov z jej života. Jednou z takých veľkých odborníčok histórie Jany Zárku je už spomínaná medievalistka Régine Pernoud,
ktorá v podstate celý život vo Francúzsku študuje túto sveticu a je to historička veľmi spoľahlivá, veľmi uznávaná. Takže, a samozrejme okrej nej aj mnohí ďalší, ale odporúčam vám najmä ju. Postupne niektoré jej knihy vychádzajú aj na Slovensku, aj v Čechách. To, čo nám prináša spoľahlivé historické informácie o Jane Zárku, sú historické pramene a to je v prvom rade, sú to dva procesy, inkvizičné procesy. Najmä ten prvý bol inkvizičný proces a ten druhý bol proces, ktorý v podstate skúmal validitu, oprávnenosť toho prvého inkvizičného procesu. Všetky tieto spisy sa nám zachovali, sú to doslovné prepisy inkvizičných súdov. Dnes už takúto presné prepisy v podstate na súdoch ani neexistujú. Existujú nejaké nahrávky a podobne, ale skutočne od slova do slova. A máme, sú to veľmi cenné svedectvá súčasníkov Jany Zárku. A najmä ten inkvizičný proces, ten prvý, ktorý odsúdil, nám prináša neuveriteľné množstvo tých slov, ktoré vyslovila Jana Zárku so 100% istotou. Čiže to sú, ako sa v biblických vedách hovorí o ipsissima verba Jezu, teda to sú tie slova, ktoré určite Ježiš vyslovil, a potom sú tie, ktoré možno boli vložené do jeho úst vo viere a v logike viery a tak ďalej. Tak toto sú slova ipsissima verba Johanne, by sme povedali. Čiže máme 100%, ak môže sa, môže dnešný súčasný človek prežiť to, že sa jej Jana Zárku osobne prihovára. To je niečo fascinujúce. Okrem toho máme svedectvá ľudí, ktorí ju z celej duše nenávideli a ktorí chceli za každú cenu jej smrť. Čiže máme veľmi, by som povedal, také historicky spoľahlivé fakty, čiže to nie sú len fakty, ktoré by ju glorifikovali, ale v podstate prvý proces sú v prvom rade svedectvá ľudia, ktorí ju nenávideli. Čiže je to veľmi kritický pohľad na jej osobu. A potom samozrejme máme aj svedectvá ľudí, najmä na tom druhom procese nulity toho prvého procesu, ktoré nám zase prinášajú svedectvá ľudí, ktorí ju milovali a ktorí ju uverili. Odhaľujú vonkajšiu, ale čo je dôležité, i vnútornú históriu. Teda odhaľujú skutky, to sú historické fakty, ale, čiže samozrejme tieto procesy sú, by som povedal, takou zlatou baňou pre historikov, ale oni sú aj zlatou baňou pre teológov a pre bežných kresťanov, ktorí sa chcú vo viere pozrieť do srdca Jany Zárku, pretože nám umožňujú nahliadnúť do srdca, ako myslela, v čo verila a akými princípmi sa riadila vo svojom živote. Je to príbeh, ktorý je málo pravdepodobný, opakujem, uvidíme o chvíľočku, veľmi málo pravdepodobný, ale historicky istý. To je vlastne ten problém interpretácie faktov. Ja si myslím, že toto asi vedie mnohých umelcov a teda kinematografov a tak ďalej, aby krivili históriu, pretože je to v podstate dosť nepravdepodobné, že sa to stalo tak, ako sa to stalo. A je ťažké držať sa historických faktov. A tak vlastne do interpretácie Jana Zárku prichádzajú rozličné ideológie a tak ďalej. Od v podstate demonizácie Jany Zárku až po moderné interpretácie typu Jana Zárku ako schizofrenička a podobne. Pre mňa osobne je ťažšie uveriť, že schizofrenička dokázala to, čo dokázala Jana Zárku. Je to pre mňa vyžaduje si to väčší úkon viery, ako to uveriť, že mala zjavenia. Toto je napríklad jedna z kníh, ktorá vyšla v Čechách. Je to historický úvod spomínanej režie Pernu, ktorá v podstate prináša svedectvo o druhom procese rehabilitácie. Veľmi dobrá kniha na meditáciu, vám odporúčam. Okrem toho ešte, to nemám v prezentácii, keďže Jana Zárku je aj patronkou vojenského ordinariátu ozbrojených síl, tak otec biskup František Rábek dostal jednu knižku od Režim Pernu, od jednej pani z Rouen, to je mesto, kde bola Jana Zárku upálená, dostal ju do rúk a toho inšpirovalo, aby dal ju preložiť. Takže máme cennú knižočku, síce je veľmi kratulinka, ale od veľmi kvalitného autora. Obráti sa na ozbrojené sily. Lebo nie je voľne v predaji zatiaľ. Prípadne by bolo dobre presvedčiť otca biskupa, aby to pustili trošku aj ďalej. Samozrejme, ďalším takým textom, ktorý môže byť pre vás veľmi inšpirujúcim, je katechéza Benedikta XVI. O Jane Zárku, ktorú prednesol 26. januára roku 2011, práve v období, keď som ja finišoval doktorát a táto
táto jeho katechéza mi urobila skutočne veľa dobrá na duši. Toto je tiež knižočka, ktorá vyšla v češtine, ale veľmi vám neodporúčam. Tri etapy histórie Jany Zárku. Tak ako sme videli tri etapy storočnej vojny, tak prvou etapou je jej skrytý život v rodnej dedinke v Burgundsku, v dedinke Domremy, kde už ako veľmi mladúčka, v podstate ešte ako dievča 13-ročné, dostáva povolanie. Zjaví sa jej archanjel Michal a zvestuje jej, čo ju čaká. Na rozdiel od Panny Márie, očividne viete, na čo narážam, na rozdiel od Panny Márie nedáva jej duchovné poslanie, ale čisto politické poslanie. Dostáva vízie, zjavenia, teda vizuálne a takisto hlasové, najmä hlasy. Zjavujú sa jej rozlišní svätí, najmä archanjel Michal, archanjel Gabriel a potom veľké ženy, ktoré v dejinách sú skutočne symbolom víťazstva tohto ženského génia, ako bola svätá Katarína Alexandrínska, ktorá, ako viete, podľa tradície vo svojej múdrosti a jednoduchosti prekonala stovku gréckych učencov, a potom svätá Margita, podobne takáto hrdinka. Tieto sa jej zjavujú, ale aj ďalší svätí a dávajú jej celkom jasné pokyny. V podstate by sme ich mohli zhrnúť do dvoch pokynov. Jeden sa týka jej politického poslania, jej vzťahu k politike, spoločenskému zriadeniu, vôbec k spoločenskej situácii politickej. A druhý sa týka jej vzťahu k cirkvi. Ten prvý jej hovorí, vo francúzštine to znie, že aller en France, teda aby išla do Francúzska, pretože ona je na území okupovanom Burgundianmi, a aby išla k Dauphinovi a presvedčila ho, že sa má stať kráľom, má byť korunovaný za kráľa a má oslobodiť Francúzsko. To je jej politické jasné poslanie. A druhé sa týka jej vzťahu k cirkvi, ktoré sa vo francúzštine vyznelo, že fréquente l'église. Hovorím to po francúzsky, pretože sa to ťažko dá celkom to bohatstvo povedať v slovenčine. Dá sa to preložiť ako chodiť do kostola, že buď être une bonne fille, to znamená, že bola dobrým dievčatkom a chodila do kostola. V podstate to vyjadruje celé bohatstvo jej vzťahu k cirkvi, to znamená, aby mala morálny dobrý profil, to znamená, aby žila ako dobrý kresťan, aby rástla vo svetosti. A druhá vec, aby chodila do kostola, to znamená, že ale l'église znamená aj kostol, aj cirkev, čiže aby žila v cirkvi, dá sa to preložiť aj tak. To znamená, že aby prijímala sviatosti, čo aj robí, takmer každý deň sa spoveda, jej farár v podstate obdivuje pre jej zbožnosť, na jej vek veľmi neobvyklú. A práve tento jej farár sa stane takým aj silnou oporou. Potom je to aj jej strýko Laxart, ktorý jej vlastne pomôže utiecť a ísť do Vokuléra postupne až do Šinonu, k Dauphinovi a teda dostať sa z domu. V podstate jej život v Domremy je veľmi skrytý. Je skrytý život, ktorý sa končí v 17 rokoch, kedy sú hlasy stále naliehavejšie a ona sa rozhodne opustiť domov. A v podstate potajomky, pretože predpokladá, že by ju rodičia nepustili. A za čo sa im veľmi ospravedlňuje, samozrejme píše im listy a tak ďalej, ale Boží hlas, Boha treba viac poslúchať ako ľudí. Dostáva sa do Vokuléra, odkiaľ ju miestodržiteľ Robert de Baudricourt na základe jej osobnosti, na základe veci, ktoré sa tam udiali, na ktoré nemáme čas vysvetliť, posiela do Šinonu, čo je veľmi nebezpečná cesta cez burgundské územie. Tu máme naznačenú tú cestu z Vokuléra až do Šinonu. Napríklad v tom jednom z tých filmov tam zahynú, dokonca tam zahynie jej brat a tak ďalej. História hovorí, počas tejto cesty zázračne sa nikomu nič nestalo a bez akéhokoľvek odporu sa dostali do Šinonu k Dauphinovi, kde Jana Zárku vysvetľuje Dauphinovi svoje poslanie, tam ešte ju vystaví také skúške, že sa prezlečie za dvorana a za Dauphina prezlečie niekoho iného. Samozrejme, ona ho nikdy nevidela. Vtedy nebol internet, takže si to nemohla vygoogliť, ako vyzerá. Takže prišla tam a ona bez problémov samozrejme rozpoznala Dauphina, čo už bolo prvá vec, ktorá na ňo urobila dojem.
No a potom samozrejme mu hovorí o svojom poslaní a samozrejme to nebola jednoduchá vec, pretože to bolo niečo politicky nekorektné vtedy. To bolo niečo tak odvážne, že to by Dauphinovi neporadil ani najodvážnejší z jeho generálov. Takže mu hovorí jasné Božie plány, ktoré sú zjavené. Dauphin ju dá preveriť v Poitiers, čiže tam je v podstate úplne, dá sa povedať, nultý proces s ňou, kde ju klerici, teda cirkevní predstavitelia ju preskúšajú a dajú jej najlepšie dohroznanie ako zbožnej deve, na ktorej nenachádzajú nič zlého. Pošľú naspäť do Chinonu, kde Karol, vlastne ešte predtým Karol si pýtal nie znamenie, preto ju posielal potom na toto prešetrenie. Toto znamenie, o ktorom nič nevieme, Dauphinovi stačilo na to, aby urobil Janu Zárku hlavnou generálkou francúzskych vojsk a pod vedením Jany Zárku francúzska armáda v podstate zdecimovaná sa postaví na odpor anglickým vojskám pri Orleáne. Dá sa povedať, že zázračným spôsobom všetci to vnímali súčasníci ako zázrak. Jana Zárku sa zmocní mesta Orleán a nastojí na tom, ešte môžem povedať tu na možno, ešte sa k tomu potom vrátime, ale posiela Angličanom samozrejme najprv list, jej poslanie vždy vnímala ako mierové poslanie, čiže posiela list, jeden z nádherných listov, ktorý som žiaľ zabudol doma, je jeho preklad, takže snáď potom neskôr to nejako pošlem. V tom liste, tých listov bolo viac, ale teda dá sa povedať, že v tých listoch sa opakuje tá téma toho, že vyzýva predstaviteľov anglickej vlády alebo nadvlády, aby sa zbalili a išli domov. A aby ukázali celému kresťanskému svetu jedno z najväčších francúzskych víťazstiev, víťazstiev, pri ktorom nebude preliatá krv, pri ktorom sa tieto dva kresťanské národy objímu v láske a ukážu celému svetu poslušnosť jedinému kráľovi Francúzska. To je zaujímavé, vystupuje v autorite kráľa nebies. Podľa Jany Zárku pravým kráľom Francúzska je Ježiš Kristus. A jeho námestníkom, to je zaujímavé, je jeho zástupcom na zemi vo Francúzsku je Dauphin, právoplatný dedič. Že je to podobné ako v duchovnej moci, keď sa hovorí o pápežovi ako námestníkovi Krista, v duchovnej moci, tak je zaujímavé, že vidí to, že skutočne Ježiš Kristus kráľ, to je skutočne téma, nosná téma stredoveku, ktorú nájdeme u všetkých svätých, kráľ neba i zeme, ktorému sa podriadia všetci kráľovia zeme a ktorému budú zodpovedať. No a nastojí na tom, aby bol Karol VII korunovaný za kráľa v Remeši. Nebolo výnimkou, že mnohí boli korunovaní aj v iných mestách, v Paríži alebo v iných mestách, čiže nebol problém, že by som povedal, bolo politicky rozumnejšie ho korunovať niekde inde, pretože zase museli ísť, to je vlastne potom tá ďalšia cesta. To je cesta cez burgundské územie až hore do Remeša. Remeš je až tu hore. Remeš, alebo píše sa to Reims, Hans po francúzsky. Čiže to bolo tradičné miesto korunovania francúzskych kráľov. A Jana Zárku, najmä napriek tomu, teda, že je to politicky nevýhodné, nástojí na tom, aby išiel celý dvor aj s Karolom do Remeša, aby sa prebojovali do Remeša a tam bol korunovaný za kráľa. Znovu, takmer bez odporu. Zdá sa, že Jana Zárku postupne stále väčší strach naháňala týmto Angličanom, takže v podstate sa tam vytvárala taká, tí svedkovia hovoria, že až nadprirodzená atmosféra, že oni utekali, tí Angličania. Jednoducho, tam sa vytvorilo niečo vo vzdušie nadprirodzená, ktoré spôsobovalo to, že za minimálnych strát, skutočne za minimálnych bojov, sa toto všetko podarilo a v Remeši je korunovaný kráľ. Jana Zárku asistuje, samozrejme, hlasy jej ďalej nehovoria presne, čo ďalej. Ako keby sa tak nejako odmlčali, ale to je pekné na tom, že Jana Zárku síce nemá nejaké konkrétne inštrukcie, čo má ďalej robiť, ale jednoducho používa svoj rozum, používa svoju vieru a pokračuje v tej logike, že rozmýšľa. Že to nie je nejaké slepé vykonávanie nejakých príkazov, ktoré dostáva od Boha.
Ale uvažuje nad tým, teda hlas je jasne, logika je tá, že má pokračovať v tých bojoch bez nejakých kompromisov, aby Angličania boli definitívne vyhnaní z Francúzska, takže oblíha Paríž a tam nastáva veľká porážka francúzskeho vojska. Že v podstate pre Janu Zarku to bola skúška a nemalá skúška, že tam už nebolo také triumfálne víťazstvo ako pri Remeši. A Jane Zarku sa znovu vrátia hlasy, ktoré však už jej nehovoria o jej politickom poslaní, ale začínajú jej hovoriť o jej blížiacom sa utrpení. Jana o všetkom, čo ju čaká, vie. Ježiš, keďže vedel všetko, čo malo na neho prísť, v podstate to isté sa deje u Jany Zarku, svojim najbližším generálom a najbližším vojakom, ktorým je zverená do starostlivosti, prikáže, aby ju nebránili, aby sa nebránili Božej vôli a opakuje jeden výraz, bolo treba, aby sa to tak stalo. Čiže bolo treba, aby sa to tak stalo. Čiže ona vidí Boží plán, ktorý v tomto je, a hlasy jej hovoria, že bude musieť veľmi veľa trpieť, ale napokon zvíťazí. Napokon ju čaká veľké víťazstvo. Jana to sprvu interpretuje tak, že bude zachránená z rúk Angličanov, ale postupne progresívne chápe, že to víťazstvo bude iného charakteru a postupne začína chápať, že ona už neutečie, že sa to skončí jej smrťou. Je zajatá pri Compiègne a potom je prevezená do Rouen na Vianoce. Je prevezená do Rouen a v roku 1431 a v máji je potom odsúdená ako kacírka a je upálená na hranici. Ako 19-ročná. V podstate myslím, že už tieto fakty, to sú historické fakty, toto, ktoré vám každý seriózny historik potvrdí, že sa stali. Je to veľmi nepravdepodobné, že sa to stalo a stalo sa to. Keď zomiera na hranici a na zárku, tak si žiada jednu vec, ktorú si myslím, že je takým interpretačným kľúčom, ktorý nám pomáha nahliadnúť práve do jej srdca a ktorý je, by som povedal, odhalením teológie svätých. Ale ten čas nám uteká veľmi. To je problém. Dobre, opakuje meno Ježiš. Takže veľmi kozmickou rýchlosťou ideme ďalej. Tu je chronológia celých dejín, jej života. A tak sa dostávame k láske, srdcu svätej Jany Zarku. To je kľúč k približeniu jej tajomstva. Benedikt XVI. Vo svojej katechéze hovorí, že v Ježišovej láske Jana nachádza silu milovať cirkev až do krajnosti aj v okamihu jej odsúdenia. Svojim jasným svedectvom svätá Jana Zarku nás pozýva k veľkým výškam kresťanského života. Jana Zarku sa stala ešte pred svojim oslávením, dá sa povedať, predtým, než bola vyhlásená za blahoslavenú a za svetú, čiže ešte ako Božia služobnica, veľmi očarila svetu Tereziu z Lisieux. Toto je historická fotografia, kedy Terezia z Lisieux napísala dramatickú hru o Jane Zarku počas rekreácií v karmelitánskom kláštore a sama si zahrala ústrednú úlohu. A v jej životopise nájdeme, že keď som čítala o vlasteneckých činoch francúzskych hrdiniek, zvlášť o činoch cirkevnej Jany Zarku, mala som veľkú túžbu nasledovať ich. Mala som pocit, že vo mne bolo rovnaké nadšenie, rovnaké nebeské vnúknutie. Vtedy sa mi dostalo milosti, ktorú som vždy považovala za jednu z najväčších v mojom živote. Pochopila som, že som sa narodila pre slávu. Boh mi dal pochopiť, že moja sláva mala zostať skrytá pred očami smrteľníkov a mala spočívať v tom, že sa stanem veľkou svetou. Čiže Jana Zarku odhaluje svetosť Jany, Terezia z Lisieux odhaluje svetosť Jany Zarku, to je zaujímavé, ako sa svety medzi sebou rozpoznajú, aj bez kanonizácie. Ďalšou veľkou postavou francúzskych dejín, na ktorú mala Jana Zarku rozhodujúci vplyv, je Charles Péguy, veľký katolický mysliteľ, spisovateľ, ktorý v podstate bol v mladosti socialistom, ateistom, a ktorého priviedla ku katolíckej cirkvi a ku katolíckej viere práve Jana Zarku. Mysterium lásky Jany Zarku, hovorí Benedikt XVI, ktoré tak veľmi očarilo básnika Charlesa Péguyho, bola táto totálna láska k Ježišovi a k blížnemu Ježišovi skrze Ježiša. Péguy bol neveriaci socialista, nachádza prostredníctvom Jany Zarku cestu do katolíckej cirkvi. Toto preskočíme. E,
ide o duchovné cvičenia, ktoré viedol vo Vatikáne môj duchovný otec a učiteľ, zakladateľ teológie svätých François Marie Letel, ktorý Benediktovi 16. rímskej kúri hovoril o Jane Zarku. A prídeme k interpretácii Jany. Janin evanjeliový život, ktorý sa až nápadne podobá na Ježišov život. Ako Ježiš, Jana nič nenapísala. Evanjelia sú svedectvá o Ježišovi. Súdne procesy sú svedectvá o Jane Zarku. Janina teológia je teológia srdca, veľmi konkrétna a osobná. Nie je to univerzitná teológia, predsa to teológia, je to teológia písaná historickými faktami. Etapy Janinov a Ježišovho života. Ježišov skrytý život Nazareti je verejné účinkovanie utrpenia a smrť. Janin skrytý život Domremy je verejné účinkovanie utrpenia a smrť. Kristocentrická láska bude kľúčom do srdca svätej Jany. A tu by som vám chcel predstaviť teda teologickú syntézu srdca Jany Zarku, ale nebudem mať už veľa času ju lepšie analyzovať. Je to v podstate analýza teológie Jany Zarku, ktorú prečítal François Marie Letel, spomínaný karmelitán, ktorý v srdci Jany Zarku objavuje obrovskú úžasnú syntézu. Toto je fascinujúce na svätých, že nachádzame obrovskú jednotu ich myslenia a ich konania. A táto jednota je celkom ľahko identifikovateľná. Teológia svätých práve prináša kľúč k tomu, aby sme túto syntézu srdca dokázali objaviť. Ja by som chcel upozorniť v prvom rade na lásku Janinho srdca. Je to láska k Ježišovi v prvom rade, ktorá sa prejavuje v jej živote viery. Janina formácia viery je veľmi jednoduchá. V podstate je zakorenená v ľudovej zbožnosti, ako sama svedčí, naučila sa od svojej mamy verím Boha, Oče náš a zdravá z Mária. To je celá jej teologická formácia, celá jej príprava viery. V podstate má veľmi jednoduchú vieru, ale veľmi hlbokú modlitbu. Pravidelný prístup k sviatostiam na tú dobu to bolo, až by som povedal, zaujímavé. Takmer každodenne sa spovedá. Dokonca na súdnom procese, ktorý ju potom odsúdil biskup Košon, keď položil prvú otázku, tak ona hovorila, nemám problém vám odpovedať, ale najprv ma vyspovedajte. A on odmetol. Povolanie hlási panenstvo, to znamená, že Jana Zarku už 13 rokov života sa celkom zasvedcuje Kristovi, sľubom panenstva, a toto panenstvo si zachová, ako sama svedčí, na procese až do smrti. Čiže ďalším takým problémom toho jedného z tých filmov je to, že je tam zobrazené to, že bola znásilnená, čo nie je pravda. Hoci bola ústavične v obrovskom nebezpečenstve toho, že by ju mohli znásilniť. A Jana jej hlasy, tam je zaujímavé to, ako ich postupne rozpoznáva a postupne im uverí. Pretože zo začiatku im automaticky neverí, je vystrašená, ale postupne v tej logike viery ich rozpoznáva stále viacej a to jej dáva kritéria na to, aby mohla spoznať, že sú skutočne od Boha. No a napokon panenstvo tela i duše. Takže je láska k blížnemu. Tá láska ku Kristovi, ako sme videli ešte na hranici, opakovala meno Ježiš a hľadela na kríž. To bola jej posledná vôľa, aby vyslovovala meno Ježiš v láske. A tam je vidieť skutočne ten kľúč k jej interpretácii. A táto láska sa prejavuje aj ako politická láska, láska k blížnemu teda, aj ako cirkevná láska. Tá politická láska to je teológia oslobodenia. Je to láska, ktorej všetko je kristologické. Manifest Janinej politiky je list Angličanom, je to mierové posolstvo. Janin odpor voči politickým ideológiám Parížskej univerzity. Zaujímavé, že teológovia, ktorí ju súdia, sú v podstate ľudia, ktorí vytvorili ideológie, na základe ktoré malo Francúzsko padnúť. To zaujímavé, že na prahu stredoveku, kedy postupne prichádza novovek a prichádza kolonizácia, prichádzajú ideológie, ktoré v podstate ospravedlňujú všetky vojny a tak ďalej, Jana Zarku je jeden z posledných predstaviteľov stredoveku, ktorý sa rázne voči týmto ideológiám postaví a nedovolí, aby jej národ, jej blížny, pretože pre ňu sú Francúzi v prvom rade blížny a takýmto istým pohľadom sa pozerá aj na kresťanských Angličanov. Je to láska k blížnemu, ktorá spôsobuje to, že chce odstrániť utrpenie jej ľudu a teda hlavná motivácia jej politických činov je odstrániť toto utrpenie a priniesť znovu mier, ktorý v podstate jediný môže zabrániť tomu obrovskému utrpeniu. Nemáme čas teraz vykresliť to, čo znamenala táto storočná vojna pre francúzsky ľud, pretože to bolo niečo hrozné.
to bola hrôza, v ktorej žili títo ľudia, hladomory, choroby a tak ďalej. Čiže Jana Zarko je prvom rade motivovaná vo svojej politike týmto. Cirkevná láska sa prejavuje práve v tom, že Jana žije v cirkvi. Janin odpor voči parížskej teológie je neuveriteľný, pretože táto teológia sa stáva, to už je, by som povedal, teológia v kríze, sa stáva ideológiou. Neviem, či ste si všimli, pápež František nedávno hovoril práve, vystrihal predtým, ako namyslený rozum môže urobiť z teológie, z viery, ideológiu. Nie je nič horšie. Snáď najmarkantnejším príkladom je práve príbeh Jany Zarku. A napokon je to Janino utrpenie, ktoré ukazuje jej lásku k cirkvi až na hranicu. V podstate, možno necháme potom na diskusiu, lebo už viem predpokladať asi, aké budete mať otázky, ale niektoré veci som chcel vysvetliť aspoň na začiatok, takže môžeme nechať na diskusiu, ale dokončím aspoň, trošku neskôr začali, tak poprosím o trpezlivosť. Janino utrpenie a smrť, v prvom rade asi by sme ho mohli vyjadriť tak, že je to láska žitá až do extrému najvyššej obety mučenictva. Tu treba pripomenúť slova Lumen Gentium II. Vatikánskeho koncilu, ktorý hovorí, že cirkev je sancta simul semper et purificanda. Čiže cirkev je svätá a predsa stále potrebuje očisťovať sa. A práve Jana Zarku je jedným z najsilnejších príkladov práve tohto stretu medzi svätosťou a hriešnosťou cirkvi, ktorý jej spôsobuje obrovské utrpenie. Zatiaľ, čo Kristus svätý nevinný, nepoškodený, nepoznal hriech, ale prišiel jedine preto, aby odčinil hriechy ľudu, cirkev zahŕňa vo svojom lone hriešníkov, je svätá, zároveň stále potrebuje očisťovanie. Ustavične kráča cestou pokánia a obnovy. Jedným z najextrémnejších príbehov tohto stretu svätosti a hriechu v lone cirkvi je nepochybne práve príbeh svätej Jany Zarku. Tá hĺbka drámy, nemáme dosť času, aby sme ju celú vykreslili, ale môžeme ju vysvetliť alebo vyjadriť slovami listu Hebrejom, že Ježiš vytrpel také protirečenie hriešníkov, takisto aj Jana Zarku vytrpela obrovské protirečenie hriešníkov zo strany sudcov Jany. Treba povedať, že sú tu vedľa seba dve skupiny, v podstate sú to jej sudcovia. Kto to boli jej sudcovia? Boli to kolaboranti v prvom rade. Boli to ľudia, ktorí kolaborovali s anglickým režimom, a boli to v podstate úhlavní politickí nepriatelia Jany Zarku. Ale zároveň, teda bol to kolektív, boli to ľudia zomknutí, proti ním bola Jana Zarku sama. Jana je z hnutia odporu. Jana týmto ideológiám nepodlieha, ale nasleduje Boží hlas. Muži sú na jednej strane, na druhej strane žena. Oni sú klerici, predstavitelia cirkvi. Tu treba povedať, že sú to predstavitelia cirkvi, ktorí sú veľmi silne, zneužívajú svoj duchovný úrad, v podstate na prejavenie nenávisti voči Jani Zarku a je neuveriteľné, za akou nenávisťou k nej pristupujú. A v podstate toto viedlo potom aj k rehabilitačnému procesu, že trvalo dosť krátko, keď sa začali prvé prípravné šetrenia, že tam boli veľmi vážne prehrešenie sa proti samotnému procesu inkvizičnému. Jana Zarku napríklad nemala obhajcu, čo bolo proti pravidlám inkvizičného súdu. Jana Zarku nebola vo cirkevnom väzení, čo si ústavične žiada, pretože tam by bola v bezpečí pred svojimi politickými nepriateľmi. Čiže ona sa nechá súdiť dobrovoľne cirkvou, pretože cirkvi nachádza svoj domov a vlastne jediné, čo si žiada, je, aby bola v cirkevnom väzení na arcibiskupskom úrade a nie vo väzení anglickom. Žiada si sväté príjmanie, ktoré jej odopierajú. A čo je zvláštne, čo je úplne proti celému inkvizičnému súdu, je odsúdená na smrť ako heretička a jej sudca, biskup Jakošon, jej dovolí sväté príjmanie. Tam je vidieť, že sám tomu neveril. V podstate neexistuje nejaké hlavné obvinenie. V podstate v tom procese je jedna celá rada prehrešení sa, ktoré v podstate odhalujú to, že oni boli prvom rade politickí nepriatelia a zneužívali inkvizičný súd na to, aby ju odsúdili. Oni boli univerzitní parížskí teológovia. Ona bola nevzdelaná mystička. To už je riadna provokácia pre nás intelektuálov, že? A oni boli malí hriešnici. To neboli nejakí veľkí hriešnici. To boli ľudia, Pierre Cochon, je o ňom známe, že bol dosť na peniaze. Ostatní boli v podstate ctení teológovia. Boli to predstaviteľa Reholi, bol tam Dominikán, Lemaître a tak ďalej.
Boli tu malí hriešnici. V Evanjeliu to je podobné. Ježiš nemá veľký problém s veľkými hriešnikmi, ktorí ho častokrát nasledujú, ale práve s tými malými hriešnikmi spokojnými vo svojej samospravodlivosti. A ona je veľká svetica. Ako nápadne nám to pripomína proces s Ježišom. Je neuveriteľné, ako hľadajú zámienku. V podstate v tých procesoch nájdete, najmä v tom prvom procese, nájdete len svedectvá Jany Zarkoni, ako keby ústavične dokola počúvali, pýtajú sa aj stále na to isté. A ona im ironicky odpovedá, častokrát ešte upresňujem, ale na túto otázku už som vám odpovedala vtedy, v ten a ten deň. Že neodpovedala. A teraz išli pozrieť zápis toho a ona si pamätala ešte presný deň a potom hovorí, keď sa ma to ešte raz opýtate, tak vám uši vytrhám. Že ona skutočne s neuveriteľnou, alebo keď sa jej opýtajú také záľudné otázky typu Archaniel Michal je oblečený? Čo ona vo svojej nevinnosti absolútne nechápe to, na čo, kam oni smerujú. Že to je diabol, ktorý, diabol zmyselnosti a neviem čo, čo oni si predstavovali pod tým. Tak ona tak sa na nich nechápavo pozerá a myslí si, že Pán Boh nemá na to, aby ho obliekol. Niektoré jej otázky úplne zarazia, ešte viacej väčšie nepriateľstvo vytvoria, najmä ťažké teologické otázky, na ktoré odpovedá s obdivuhodnou presnosťou, ako je napríklad veľmi záľudná otázka, ktorá sa preslavila, či sa nachádza posvedzujúce milosti. Na túto otázku je nesprávna odpoveď aj pozitívna, aj negatívna. A Jana Zarku odpovedá úplne presne. Verím, že som posvedzujúce milosti. Ak nie som, tak verím, že Boh ma do neho dostane. A najhoršia vec, čo by sa mi mohlo stať, ktorá mi spôsobuje najväčšiu hrôzu, že by som nebola posvedzujúce milosti, ale mám nekonečnú, bezhraničnú dôveru Božiu milosť, že v nej bude. Jej sudca zostal s otvorenými ústami. Tridentský koncil bol až o 200 rokov neskôr, ktorý používa podobnú formuláciu. Všimnime si historicko-cirkevné pozadie procesu. A tým by som viac menej chcel skončiť, že tu budeme vidieť to, že ako sa to mohlo stať, takáto vec. Že inkvizičný proces sveticu odsudí na smrť. Ešte tu chcem pripomenúť jednu vec. Inkvizičný súd ju odsudil ako heretičku a potom podľa pravidiel vtedajšej spoločnosti mala byť vydaná do rúk politickej moci a tá ju mala odsúdiť. Oni ju v podstate zlinčovali. Neexistoval absolútne žiadny svetský rozsudok, ktorý by bol právoplatný, aby ju odsúdil na smrť. Čiže oni ju zavraždili. Oni ju okamžite dali na hranicu a okamžite ju upálili. To znamená, že tam v tom procese, to bol jeden zinscenovaný proces, ktorý sa skutočne podobá na ten Ježišov proces. Jeho historické pozadie cirkevné je také, že v podstate, nemám teraz čas to celé vysvetľovať, ale v skratke vysvetlím, o čo tu išlo. Sudcovia, najmä tí z Parížskej univerzity, ktorí odsúdili Janu Zarku, boli pod vplyvom blúdu, vtedy veľmi rozšíreného blúdu tzv. Konciliarizmu, ktorý hovorí o bojujúcej cirkvi, ktorého sú predstaviteľmi v prvom rade profesori z Parížskej univerzity, ktorí sú nad pápežom a ktorým sa treba podriadiť úplne vo všetkom. A tu nachádzajú na odpor svätej, ktorá má niektoré veci, ktoré nechce odhaliť, pretože jej hlasy povedali, že patria len francúzskemu kráľovi. To znamená, to je zaujímavý ten sekulárny princíp, sú veci, ktorých mi nemôžete rozkazovať, pretože Boh mi povedal takto, a to sa týka svetského poriadku. Ona to nevie teologicky vysvetliť, že v čom je rozpor. Oni ústavične vedú k tomu, aby sa podriadila bojujúcej cirkvi. Ona vo všetkom ústavične opakuje, že sa chce podriadiť bojujúcej cirkvi. Oni úmyselne zamnievajú pojem bojujúcej cirkvi, ktorému ona necelkom rozumie, ale vie len to, že keď ich poslúchne, nebude spasená. Čiže my môžeme povedať, že títo teológovia, ktorí boli potom krátko na to v júli, v podstate ona bola upálená v máji, a niektorí, ktorí boli prítomní, ako bol napríklad Beaupère, ktorý ju odsúdil, tak tento teológ bol na koncile Bale, ktorý bol schizmatický koncil. Blúdarský koncil, ktorý bol krátko na to v roku 1439 na Florenskom koncile pod vplyvom veľkého pápeža Eugena IV. Odsúdený ako blúd konciliarizmu. A tak v podstate prichádzame k tomu, že na tomto cirkevnom inkvizičnom súde je jediná pravoverná. Jana Zarku. Pre mňa toto je jedna z najkrajších chvíľ môjho prednášania o Jane Zarku, toto povedať. Pretože to je absolútne víťazstvo teológie svätých nad univerzitnou teológiou. Som z akademického sveta, by ste si nemysleli. Pretože tu nám máme nevzdelanú mystičku, analfabetku, ktorá má práve poznanie Boha a máme profesorov teológie, ktorí sa mýlia.
veľmi skrátene. Na záver, ako sa to skončilo politicky, po Janinej smrti sa uskutočnili predpovede, anglická okupácia sa definitívne skončila, v roku 1436 oslobodenie Paríža, 49 oslobodenie Normandie, Karol VII po príchode do Rouen podnikne prvé kroky, ktoré vedú k rehabilitácii Jany, v roku 1453 víťazstvo pri Castiglione a 1456 anulovanie Janinho odsúdenia. Ja by som zostal, však môžeme potom sa k tomu vrátiť, k tej rehabilitácii Jany Zárku. Ako to celé prebiehalo, to nebolo také jednoduché s tou rehabilitáciou. Zaujímavé, že Karol VII, keď prišiel do Rouen, okamžite spustil, poveril tohto profesora Willema Bouillet, ktorý bol vlastne menovaný okamžite za rektora Parížskej univerzity po oslobodení Paríža, čiže tej očistenej univerzity. A tento podnikne prvé kroky šetrenia. Až sa príde k tomu, tam ešte boli problémy, že bol tam Pacarihrad a tak ďalej. Pápež mal iné problémy, čiže sa to odkladalo stále, až kým na podnet rodiny, najmä ktorá ešte žije, jej mami a jej súrodencov, dostáva povolenie pápežské, aby prišlo k rehabilitačnému súdu, ktorý v podstate celkom jasne ukáže neoprávnenosť tohto súdu. Jej oslávenie trvalo však oveľa dlhšie a to beatifikácia, v podstate až v 19. storočí sa otvoril proces beatifikácie a k beatifikácii pristúpil až Pius X, 11. apríla 1909, a 16. maja 1920, kvôli prvej svetovej vojne to bolo oddialené, kanonizovali Benedikt 15. Prečo tak neskoro? Len poznámky, humanizmus, renesancia nepociťovali obdiv k stredovekým ideálom. Čiže všetky ideológie, ktoré prišli, samozrejme nemali záujem o Janu Zárku a ešte okrem toho si treba uvedomiť, tieto spisy, o ktorých hovoríme, boli v latinčine, okrem toho len v rukopisoch, to znamená, že kto chcel študovať tieto spisy, tak potreboval vedieť po latinsky, ale nielen to, potreboval byť v podstate medievalistom, ktorý bol schopný čítať tieto spisy v origináli, pretože ich publikácia prichádza až v 19. storočí a práve ona urýchli celý ten proces, pretože odhalí Janu Zárku v celom jej svetle. Snad na záver len toľko, že Jana Zárku minulý rok oslavila 600 rokov od narodenia, vo Francúzsku boli veľké oslavy, takže aj pri tejto príležitosti vznikla táto prezentácia. Ďakujem za pozornosť. Ďakujeme veľmi pekne, otec Juraj, fascinujúci prínos a pohľad na Janu Zárku. Neviem, či si tiež všimol tú živé reakcie na tvárach poslucháčov. Myslím, že bude viacej otázok, tak ak vás niečo zaujíma, nech sa páči. Zrejme otázka, že podľa čoho sa volá Zárku? Ona sa volá Zárku podľa... Počujeme sa? Jana Zárku sa volá podľa svojho otca, ktorý sa volá Jacques d'Arc. V podstate francúzske mená boli všetky viazané na miesto pôvodu. Že jej otec pochádzal z nejakého arku, ja neviem presne, kde to je. Alebo jeho rodina otec pochádzala. Tak na to násilie. Nebol tam trošku problém aj s tým násilím. Ona vlastne vyzývala na vojenskú akciu. Čiže vlastne sú dva svetci, ktorí vyzývali na vojenskú akciu, svetu Žena z Clairvaux a ona. A neviem, Kristus hovorí o pokoji a o tom, že kto mečom bojuje, mečom aj za niečo, čo sa v podstate aj na nej uplatnilo, ale že či tam nebol problém s týmto násilím. No samozrejme to určite spôsobovalo rozličné otázky, ale tu treba povedať to, že zase kresťanstvo je mylne považované za pacifizmus. Je úplne iná doba v 14. storočí, kedy v podstate Jana Zárku úplne v súlade s katechizmom katolíckej cirkvi v 20. storočí vydaného. Viete, že v poslednom katechizme už sa nehovorí o princípe spravodlivej vojny, kým v stredoveku sa hovorí o princípe spravodlivej vojny. A je to súčasťou kresťanského učenia. Veľký učiteľ nielen, že títo dvaja svetci, ale napríklad svätý Tomáš Akvinský, veľký učiteľ scholastiky, hovorili o princípe spravodlivej vojny. Keď neexistuje žiadne iné riešenie na nastolenie spravodlivosti, ako je vojenské riešenie, tak je prípustné. Problém zmeny paradigmy v modernej dobe je to, že dnešné možnosti diplomacie sú oveľa väčšie, než boli v stredoveku.
je vidieť to, že Jana Zarku je úplne verná týmto našim moderným princípom, pretože jej posolstvo nie je posolstvo vojny. Jej posolstvo je posolstvo mieru. Samozrejme, jej posolstvo mieru je vysmiaté Angličanmi a odpovedajú v podstate, myslím, dokonca ešte zavraždením toho posla. Čiže viac menej kresťanstvo neučí, že by sme, v podstate, keby sme tento princíp uskutočňovali, tak by nebol padol nacizmus, nebol by padol komunizmus, nebolo by padlo nič. Treba tu povedať ale aj to, že Jana Zarku ide cestou minimálnej vojenskej síly. Je dôležité pripomenúť, že Jana Zarku nikdy nikoho nezabila, Jana Zarku nikdy nebojovala, ona sama akorát trpela, pretože bola počas bojov zranená práve pri Orleáne, ju zasiahol šíp, takže v podstate toto bolo jeden z najväčších, by som povedal, takých, to je zaujímavé, že ako práve jej utrpenie mobilizuje sily a dáva na útiek Angličanov. Čiže ona keď sa v podstate mala ťažké zranenie a ona o niekoľko minút dala si vytiahnuť šíp a len žiadala, aby išla do kaplnky, išla sa pomodliť do kaplnky a o niekoľko minút, asi o 20 minút, vyskočila na koňa a pokračovala ďalej. To spôsobilo taký ošial vo francúzskom vojsku, že hovorím, tam vznikla tá atmosféra, by som povedal, až nadprirodzená, na ňu musíme stále myslieť. A tie vojenské straty boli skutočne minimálne. Keď si zoberieme, čo, akým spôsobom ľudským ublížili anglické vojska nielen francúzskému vojsku, ale samotnému civilnému obyvateľstvu, tak nemôžeme vôbec hovoriť o nejakom duchu, nejakej odplaty alebo nejakom nepriateľstve. Keď sa na tým zamyslíme, tak v podstate skutočne myslím si, že toto je taký dosť pokrivený pohľad na kresťanstvo, že ho vidíme ako pacifistické, že v podstate nastav nepriateľov je druhé líce a tak ďalej, ako keby to znamenalo, že my nemáme brániť spravodlivosť. Samozrejme, tie prostriedky bránenia spravodlivosti sú odlišné v rozličných dobách, ale bránenie spravodlivosti je v podstate legitímne. V čom je Jana Zarku stredoveka, je to, že teda vojna je považovaná za normálny, legitímny spôsob bránenia spravodlivosti, ale na druhej strane je veľmi moderná v tom, že vidí svoje poslanie v prvom rade ako mierové poslanie a v podstate používa všetky prostriedky diplomacie, ktoré sú v jej dobe prístupné. V podstate v tomto je veľmi, veľmi v súlade s pápežom Jánom Pavlom II. Alebo Benediktom XVI., ktorý vydával katechizmus katolíckej cirkvi, v ktorom už nefiguruje pojem spravodlivej vojny. Neviem, či som povedal. Je, že či máš nejakú interpretáciu na to, že prečo sa Boh takýmto výrazným spôsobom rozhodol zachrániť práve Francúzsko, že bolo viacero situácií v dennách, keď rôzne národy boli nespravodlivo ohrozované a možno aj naozaj zničené. Či ty myslíš napríklad, že Francúzsko mohlo mať, alebo že aj má nejakú úlohu Božej prozretelnosti, zvláštnu. A druhá otázka, že ten pojem Krista ako kráľa nebo aj žena, kráľa Francúzska, čo si vravel, že bola taká veľká idea v tejto veku, že či nám to má ešte dneska čo povedať, že Kristus je kráľ môjho osobného života, alebo je kráľ Slovenska. A ak áno, že akým spôsobom si to môžeme predstaviť. Tak tá prvá otázka. Bola tá prvá otázka. Áno, áno, Francúzi. Prečo Francúzi a prečo nie iný národ? Nie je to celkom pravda, že by iba Francúzsko bolo riadené Božím zásahom. Pre nás veľmi delikátna, citlivá téma je téma Uhorska. Uhorský kráľ Štefan je pápežom vyhlásený za apoštolského kráľa. To znamená, že dostáva požehnanie pre všetko, čo ako kráľ robí a dostáva za to verejné ocenenie cirkvi. To znamená, že pápež hovorí, že to, ako spravuje Štefan Uhorský krajinu, to je to, ako je to podľa Božej vôli. Je to apoštolský kráľ, to znamená, že je to kráľ, ktorý je svetský kráľ, ale v plnej súlade s princípami kresťanstva. Myslím, že by sme mohli asi pokračovať aj ďalej, ale ja si myslím osobne, že Francúzsko má tú špeciálnu úlohu, že Francúzsko je považované v dejinách za sa nazýva, že primogenita filia ecclesia, teda prvorodená dcera cirkvi. Že bolo to prvý, dá sa povedať, prvý pohanský, barbarský národ, Galovia,
ktorí prijali kresťanstvo, potom nasleduje Veľká Británia, Nemecko a tak ďalej, to bola evangelizácia v 4. až 6. 7. storočí. A v tomto zmysle Francúzsko bolo skutočne verné cirkvi, len ja si myslím, že príbeh Jany Zarku je v prvom rade silným Božím zásahom do dejín Francúzska, aby sa mohol stať interpretačným kľúčom toho, čo potom bude nasledovať vo Francúzsku. A tu si odvážim sa povedať, je zaujímavé, že Jana Zarku je osoba, ku ktorej sa odvolávajú, dá sa povedať, všetci politickí predstavitelia vo Francúzsku v súčasnosti, všetky politické strany. A predsa francúzska spoločnosť stojí viac na princípoch francúzskej revolúcie ako Jany Zarku. Je zaujímavé, že aj samotná francúzska revolúcia na začiatku bola dokonca podporovaná mnohými veľkými katolickými intelektuálmi. Len ona sa veľmi zvrtla práve pod vplyvom ideológií. A dá sa povedať, práve tieto ideológie spôsobili to, že z Francúzska sa stáva, z tej prvorodenej céry cirkvi sa stala najväčšia nepriateľka cirkvi, ktorá v podstate zrovnala kresťanstvo vo Francúzsku zo zemou, doslova. Kláštor v Cluny bol najväčší katolický kostol na svete, zostala z neho jedna kaplnka. To ničenie v parížskej katedrále Notre Dame bola postavená nová bohyňa, la raison, rozum. Typický francúzsky racionalizmus. To znamená, že tie princípy francúzskej revolúcie sú antikresťanské. Ja mám rodinu vo Francúzsku, mám bratrancov, ktorí vyštudovali na Sorbonne. A čo ma prekvapilo, tak len jedného bratranca mám, ktorý je v podstate agnostik. Všetci ostatní sú veriaci kresťania. A len on, veriaci agnostik, mi dal za pravdu, že francúzska spoločnosť je antikresťanská. Oni sú hrdí na svoju laickú spoločnosť. Tu treba povedať to, že samozrejme ten proces sekularizácie, to znamená oddelenia autonómie svetského a duchovného poriadku, je proces veľmi legitímny. Pápeži posledného storočia, dá sa povedať od čias Pia 12, ešte Pia 11, dá sa povedať až po pápeža Františka, postupne sa zbavujú všetkých symbolov svetskej moci, ktorá mala svoje opodstatnenie v stredoveku, ale nemá už opodstatnenie dnes a nie ju treba pre nezávislosť, politickú nezávislosť cirkvi. Čiže to je sekularizačný proces, ktorý je legitímny, ale existuje sekularizačný proces, ktorý je nelegitímny, ktorý znamená laicizáciu, ktorý znamená odkresťančenie európskej kultúry. A to je proces, ktorý v podstate vo Francúzsku nasledoval, dá sa povedať, niekoľko desaťročí po smrti Jany Zarku, alebo povedzme storočie po nej. Sa spustia procesy a ideológie, ktoré v podstate toto spustia. A ako keby Boh chcel tejto krajine, ktorá hýbe dejinami Európy, pretože všetky revolúcie 19. storočia sú inšpirované francúzskou revolúciou. Ja si myslím, že môže byť pre nás obrovským zdrojom svetla na interpretáciu tých nasledujúcich dejin Európy. A čo sa týka druhej otázky, tá bola... Kristus ako kráľ Slovenska. Áno, kráľ Slovenska. Jednoznačne. Každý rok na konci cirkevného roka slavíme sviatok Krista kráľa. Viete, ako vznikol tento cirkevný sviatok? On je sviatok, ktorý má korene v stredoveku, samozrejme, ale bol ustanovený pre celú univerzálnu cirkev až v 20. storočí ako reakcia na mexický režim, antikresťanský, sekularizačný, laicizačný, ktorý začal systematickú likvidáciu katolíckej cirkvi v Mexiku. A vtedy vznikol ten výkrik mexického katolického obyvateľstva: Vive el Rey Cristo. Nech žije Kristus kráľ. A práve tento sviatok bol ustanovený práve katolickou cirkvou na to, aby nám dnes pripomenul dnešnej sekularizovanej pluralitnej spoločnosti, že toto pokračuje naďalej. Samozrejme, naša spôsob, by som povedal, vykonávania tohto pánstva, tohto kráľovstva Ježiša Krista, ktorý je pánom nielen duchovného poriadku, ale aj svetského poriadku, sa dnes, samozrejme, kresťané vyzvaní, aby toto pánstvo Ježiša Krista uskutočňoval inými spôsobmi, aj na základe princípu, samozrejme, dialógu a všetkých princípov demokratickej spoločnosti. Ale znamená to, že dnešný kresťan v spoločenskom živote sa v podstate rovnakým spôsobom bude zodpovedať Kristovi kráľovi a jeho rozhodnutia, aj politické, čisto politické rozhodnutia, v ktorých je autonómny od rozhodnutí katolíckej cirkvi. To je veľmi dôležitá vec.
je autonómny od rozhodnutí katolíckej cirkvi, to znamená, že alebo katolíckej cirkvi jej oficiálnych predstaviteľov, to znamená, že ja napríklad som veľmi, v tomto zmysle veľký antiklerikál, aby som ja ako spovedník, povedzme, povedal nejakému politikovi, ak sa u mňa spovedal, alebo ekonomovi, ako on má riešiť svoje veci. Ja mu poviem, aké sú princípy našej morálky, aké sú princípy kresťanského života a je na ňom a na jeho zodpovednosti, aby konal tak, že sa bude zodpovedať Kristovi kráľovi. Čiže v tomto zmysle Ježiš Kristus je kráľ Slovenska jednoznačne. Jeho momentálne predstaviteľom je prezident Slovenskej republiky a bude sa u ňou zodpovedať. Zaujalo, že pre Janu Zarku sa jej politické poslanie stalo jej povolaním a vlastne cestou k svetosti takou úplne jasnou a špecifickou. A mne sa zdá, že my politiku dosť často vnímame, keď už nie rovno ako pánske huncúctvo, tak ako niečo, čo treba urobiť, nejakú špinavú prácu alebo tak, ale platí to ešte aj v súčasnosti, že aj politika sa môže stať povolaním alebo teda priamo cestou k svetosti? A ak áno, že či máme aj v súčasnosti nejaké, alebo v nedávnej minulosti nejaké príklady takéto? Politika je cestou k svetosti pre toho, kto je povolaný takémuto. To musí človek spoznať aj to povolanie k tomu politickému životu. Ale čo je treba asi aj podľa príkladu Jany Zarku počiarknúť je, nie je možné robiť kresťanskú politiku bez utrpenia. Takže je to výzva a ja si myslím, že Jana Zarku nám dáva v prvom rade jedno veľké posolstvo. Veľká láska k Kristovi, veľká láska k blížnemu, ktorá má riadiť rozhodnutia každého kresťanského politika, v podstate musí rátať s tým, že bude vystavený obrovskému protirečeniu hriešnikov. Toto platí dnes už samozrejme aj o cirkevných predstaviteľov. Ale znamená to aj o to viac, to znamená u kresťanských politikov. A či máme nejaké svetlé príklady, povediac teraz mi nenapadá, ale môžem spomenúť jedno hnutie, ktoré toto veľmi počiarkuje, ale tých hnutí je samozrejme viac, ale jedno hnutie veľmi silne počiarkuje posvetenie katolíka, kresťana katolíka pomocou svojej profesionálnej činnosti, čiže je to veľmi silné laické hnutie, ktoré hovorí, že cestou k svetosti je to, čo robím ako profesionál. To sa netýka len politiky, ale týka sa to všetkých odvetví a povolaní. To znamená, mám sa stať svätým ako lekár, mám sa stať svätým ako inžinier, mám sa stať svätým ako ekonom. A to je hnutie Opus Dei, ktorého zakladateľom je svätý José María Escrivá. Hnutie opradené legendami a mýtami. Pýtal som sa mojich priateľov, som študoval na univerzite tohto hnutia a pýtal som sa ich tak ironicky, že koľko zaplatili Danovi Brownovi za takú reklamu. Je to v podstate vnímané ako hnutie, ako veľmi klerikálne, čo je úplne pokrivený pohľad, pretože je to veľmi antiklerikálne hnutie, ktoré v podstate je zamerané na posvetenie laika pomocou a prostredníctvom svojej profesionálnej činnosti, ktorú absolútne každý jeden klerik relatóri Opus Dei rešpektuje. Už to poviem ako príklad, konec koncov zakladateľ je svetorečený, takže to už hovorí samo o sebe, že možno aj v tomto sa treba zbavovať mitizácie mnohých ohľadov. Spoločnosti vnímať taký ten typický štatút kráľa v stredoveku, že z Božej milosti je kráľom. Ňom napríklad u nás na hodine dejepisu to väčšinou vzbudzovalo pohoršenie, že ako sa mohol kráľ stavať do takej pozície a podobne. A druhá otázka je, či nejak bežný laik môže zohnať tieto procesy s Janou Zarku v nejakej knižnej podobe. Ďakujem pekne. Môžeme dnes prakticky toto žiť. No, tu treba si jednoznačne povedať, že treba si uvedomiť, že Janino vystupovanie je vystupovanie vo francúzskej kresťanskej spoločnosti. Všetci súčasníci boli kresťania. Akorát generál Lahire bol v podstate agnostik, ale bol to človek, ktorý žil v katolickom kresťanskom prostredí. Tam ťažko povedať, to neboli, že viete, tam
my nemôžeme pozerať na tú stredovekú dobu našimi očami. My hneď sme citliví na tie naše veci, no ale neveriaca sa treba rešpektovať a prečo by sme mu to mali nanúcovať a tak ďalej. Ako on to bude vnímať ako nejaký dogmatizmus z našej strany alebo politickú nadvládu katolíckej cirkvi a tak ďalej. Že samozrejme, že v dnešnej dobe sú tie citlivosti úplne iné. Čiže Jana Zarku mohla, ja poviem to tak, že na plné ústa povedať, že vystupuje v autorite kráľa nebies. My musíme túto vec povedať medzi nami katolíkmi na plné ústa. Kristus je kráľom Slovenska. To neznamená, že takýmto štýlom treba vystúpiť v parlamente. Nevylučujem to, ale samozrejme tá citlivosť musí byť úplne iná, pretože pán Ježiš tiež hovoril, že nehažte perly pred svine. To znamená, že on to tak skutočne znie veľmi, veľmi povyšenecky, ale v podstate to znamená to, že sú určité vzácne veci, ktoré nemáme hneď povedať všetkým, alebo by som povedal, že v tej komunikácii samozrejme, že to môže byť iné, ale dôležité, aby boli tu v srdci. To znamená, že ja ako politik musím robiť určité rozhodnutia, kde sa musím riadiť v prvom rade tým, čo mi hovorí moje srdce, ktoré je formované mojou vierou, nádejou a láskou. To znamená princípmi, ktoré sú vlastné môjmu srdcu. A toto moje srdce je miestom, kde sa vytvára moja politická syntéza, kde vnímam znamenia časov a kde sa rodia všetky rozhodnutia moje politické. A tie sa budú zodpovedať kráľovi nebies. Čiže ja si myslím, že je veľmi dôležité, aby sme si nepredstavovali to tak, že teraz nasledovať Janu Zarku znamená urobiť všetko preto, aby sme sa znovu vrátili k zmiešavaniu politickej a duchovnej moci, čo bolo v stredoveku. Teória dvoch mečov a tak ďalej. Jednoducho, my môžeme prijať bez problémov túto sekulárnu spoločnosť a aj v tejto sekulárnej spoločnosti, kde rešpektujeme autonómiu, by som povedal, svetského duchovného poriadku, predsa ten svetský poriadok sa podriaduje tomu, ktorý je centrom dejín a celého vesmíru, ako to povedal Jan Pavol II. Hneď v prvej encyklike, Redemptor hominis, vykupiteľ človeka, stred vesmíru a dejín. On je stred vesmíru a dejín. Od neho sa všetko odvíja a jemu sa všetci budú zodpovedať. To znamená, že samozrejme v tej komunikácii to bude asi trošku iné, ale v tých princípoch, preto som poukazoval na to srdce Jany Zarku. To je potrebné, aby sa všetky tieto veci rodili v srdci. Čiže dnešné kresťanstvo bude veľmi znútorné kresťanstvo, ktoré očividne nebude mať takú, by som povedal, taký spoločenský vplyv, na aký sme boli zvyknutí v stredoveku. Ale to neznamená, že jednotliví kresťania v tej syntéze srdca, ktoré prežívajú, nebudú rovnako podriadení a nemajú byť a nie sú povolaní byť rovnako podriadení kráľovi nebies. To bola moja odpoveď. Čo sa týka tých procesov, tak pošlite mi e-mail a pošlem vám. Ale oni sú, upozorňujem, napísané v stredovekej francúzštine, čo sa dosť ťažko číta. Preklady nie sú. O prekladoch žiaľ nemám predstavu, lebo mne stačí ten francúzsky text, takže... Ale skúste sa prípadne nejak informovať. Dneska Google prezradí veľa. Prvá by ma zaujímalo, že ako to bolo s tou reálnou legitimitou toho kráľa Karla VII, že či tie jeho nároky na trón boli aj oprávnené z hľadiska vtedy platných zákonov, že si spomínali tam nejakú zmluvu, alebo tak. A druhá otázka je, ma zaujalo, že ste spomínali, že mala svätá Jana Zarku nejaké zjavenia okrem iného aj svätej Kataríny Alexandrijskej. A keď som čítal, že v dnešnej dobe je pomerne veľký konsenzus, okrem iného aj katolíckych historikov, možno nie všetkých, ale pomerne veľký konsenzus, že táto svätá Katarína Alexandrijská je možno iba produktom skôr takej nejakej legendy alebo nejakého takého zosobnenia múdrosti, možno ako protiklad tej Hipolite alebo tak. Aj keď samozrejme to u tej svätej Jany Zarku mohlo byť skôr takého mystického charakteru, ale že ako to vy vnímate? Tak samozrejme žiadalo by si to trošku hlbšie historické štúdium. Priznám sa, že necítim sa byť až tak 100% kompetentný odpovedať na tú otázku, ale poviem to tak, že stále som opakoval to slovo ideológia. Samotná tá dohoda, ktorá vznikla, bola dohoda ideologická. Čiže mne by to vychádzalo samozrejme, hovorím to s istotou, hoci teda chcelo by to prehlbenejšie štúdium, že táto legitimita bola samozrejme podľa vtedajších zákonov. Čiže jednoznačne
celá táto storočná vojna a okupácia anglická bola v podstate nezákonná a bola pod vplyvom týchto ideológií. Zaujímavé, že anglickí králi až do začiatku 20. storočia používali titul kráľ anglická a francúzska. Zaujímavé. Že tá ideológia pretrvávala veľmi dlho v Anglicku, ale bola to len ideológia, voči ktorej sa jednoznačne celou svojou autoritou Jana postavila a v autorite kráľa nebies. Tu ešte potom, ale možno druhá otázka, ktorá vyplýva z tohto, je to, že pán Boh sa až tak veľmi zaujímal o históriu. Môžeme to až takto silne povedať, že existuje až takáto silná objektivita? Nie je to jedno, kto tam vládol, či Angličania alebo Francúzi? Myslím, že toto je ešte hlbšia otázka, ktorú by sme si mali položiť. A tá odpoveď je jasná, pretože Jana vystupuje jednoznačne v autorite kráľa nebies. Jej kanonizáciou viac menej cirkev odobrila, že to, čo robila, robila ako Božiu vôľu. To znamená, že Boh sa skutočne reálne takto silne zaujíma o históriu a existuje takáto silná objektivita v jeho Božej vôli. Vieme ju s takou jednoduchosťou identifikovať tú Božiu vôľu? Nevieme. Potrebujeme na to samozrejme svetlo ľudského rozumu, je potrebné samozrejme študovať spoločnosť, treba študovať politické vedy, treba študovať vývoj spoločnosti a tak ďalej. To je to, čo nám môže rozum povedať o tom, aký má Boh plán s ľudskou spoločnosťou a tak ďalej. Musí to byť založené na kresťanských princípoch, na kresťanskej antropológii. Myslím si, že politikom by som odporúčil v prvom rade veľa študovať kresťanskú antropológiu, pretože čo býva väčšinový problém politikov je to, že ich pohľad na človeka sa nezhoduje s kresťanským pohľadom na človeka. Takýto politik takmer s istotou bude robiť rozhodnutia nesprávne, pretože sa zle pozerá na človeka. Čiže to je prvý zdroj poznania toho, aký má Boh plán s dejinami a v konkrétnej situácii, hýketnú, tu a teraz. Ale samozrejme druhým veľmi silným prostriedkom pre nás kresťanov je naša viera. To znamená princípy viery, v analogii viery, v logike celej všetkých ostatných pravd a dogiem našej viery. A potom samozrejme aj osobné riadenie Božej prozreteľnosti, ktorá sa prihovára ľudskému srdcu, ktoré je citlivé na Boží hlas. A v tom spočíva práve skutočne autonómne povolanie politika, ktorý má tento hlas rozoznať. Na to nie je povolaný pán farár. Na to je povolaný politik. V tom je jeho Božie povolanie. Že to je niečo, čo na váš husiu kožu dáva, by som povedal, vzbudzuje. Takže, ale toto je samotná podstata laika v cirkvi. Laik v cirkvi má spolupracovať na riadení svetského poriadku. To je jeho prvoradá úloha. My si niekedy predstavujeme, že svätý môže byť len ten, čo má niečo z cirkvou, že teda má nejaké poslanie priamo v katolíckej cirkvi, ale Jana Zárko nemala žiadne poslanie v katolíckej cirkvi, jediné, trpieť od nej. Ona mala čisto politické poslanie a od katolíckej cirkvi prijímala to, čo každý dobrý katolík. Prijíma sviatosti, prijíma Božiu svetosť a vďaka katolíckej cirkvi sa stáva svetou, pretože katolícka cirkev dávala rozrešenia, katolícka cirkev dávala Eucharistiu a toto spôsobilo, že sa stala svetou. A toto ona vždy od katolíckej cirkvi čakala. Dokonca, ešte aj vtedy, keď od nej trpela, si žiadala len jednu jedinú vec. Aby bola v katolickom, kresťanskom, teda cirkevnom väzení, aby mohla dostávať sviatosti, aby mohla dostávať Eucharistiu. Aby bola v lone cirkvi uchránená pred svojimi politickými nepriateľmi. To je veľmi silné, pretože jedna z najväčších, by som povedal, nebezpečenstiev, jedno z najväčších nebezpečenstiev 19. a 20. storočia boli snahy zmanipulovať cirkev, aby sa stala nositeľom európskych nacionalizmov. To je niečo, čo je úplne cudzie a nezárku. Takže odpovedal by som takto, dúfam, že som odpovedal na obidve, tá druhá bola? Katarína Aleksandrijská. No, tak ja by som tak povedal, že nie, myslím si, že Jane Zárku sa nezjavoval fantóm. To znamená, hoci historici majú tak málo správ, že prichádzajú k tomu, že si myslia, že by to mohlo snáď byť len nejaký výplod, by som povedal, tak ja by som im navrhoval, vzhľadom na to, že svetlo viery nám prináša oveľa viac svetla než historické fakty. Historické fakty sú v podstate neznáme v tomto, tak by som ich pozval k úkonu viery a aby prehodnotili svoje
svoje bádanie. A toto je krásny príklad toho, ako niekedy naša viera nám môže priniesť viac svetla k historickým faktom, než samotná historická veda. Takže ja som presvedčený, že ak historici budú mať neskôr, sa príde k nejakým novým objavom, tak skôr by som predpokladal, že zistia, že prehodnotia, že nebola Katarína Alexandrijská skutočne existovala, aj keď mohla byť možno opradená už legendami, ktoré sú pseudohistorické. Ale je zaujímavé, že zostala v liturgickom kalendári z jedného dôvodu. Cirkev na druhom vatikánskom koncile použila jeden princíp, čo sa týka zmeny liturgického kalendára a vyhodenia tých svätých, ktorí teda bolo o nich malo historických správ. A tým princípom bola rozšírená úcta. To je ten tzv. Sensus communis, alebo spoločný zmysel vlastný Božiemu ľudu. Boh nejakým spôsobom nedopustí takúto širokú úctu v Božom ľude, ak by historicky neexistovala. Takže to je princíp, kde svetlo viery prináša viac svetla, alebo prináša svetlo tam, kde historická veda nemá dostatok dát. Takže mňa by to viedlo, ale to je môj názor. Máme taký zjednodušený pohľad, že ako je možné, že cirkev, ktorá ju odsúdila, tak ju potom v zápätí o niekoľko rokov alebo storočí kanonizovala. A potom neskôr v tom výklade ste sa zmienili, že tá cirkev, ktorá ju odsúdila, že to bola nejaká parížska teológia a ako keby nejaký heretici, alebo v úvodzovkách? Nie v úvodzovkách, doslova. Heretici, tak môžeme vlastne, môžeme teraz tvrdiť, že cirkev, ktorá ju odsúdila, nebola cirkvou, alebo tí, ktorí ju odsúdili, neboli cirkvou, alebo nejak takto môžeme uvažovať? V podstate to bola časť cirkvi, ktorá zneužila svoje postavenie. Bola to časť cirkvi, ktorá bola pod vplyvom blúdneho učenia, v mene ktorého Jana Zarku bola odsúdená. A okrem toho ešte boli to ľudia, ktorí nielen boli bludári, teda boli ľudia, ktorí boli jednoznačne odsúdení, krátko na to. Vďaka tomu, vďaka pápežovi, bolo zaujímavé, že Jana Zarku, preto nikto nepochyboval o jej vernosti cirkvi, pretože Jana Zarku sa odvolala na pápeža. A oni ju nepočúvali, pretože v mene tohto bludu ten koncil, to znamená ten inkvizičný súd, riadený profesormi Paríža, má väčšiu hodnotu než pápežské rozhodnutie. Čiže toto už samé stačilo na jej rehabilitáciu. Čiže to bolo jednoznačné, ako sa to povie, abuzum, zneužitie duchovnej moci. Čiže áno, boli to predstaviteľa cirkvi, ale to je to, že to je tá cirkev, ktorá je svätá a stále potrebujúca sa očisťovať. Viete, hovorí sa o tzv. Formálnych heretikoch a materiálnych heretikoch. Všetci sme do určitej miery formálni heretici. Lebo my v podstate to naše srdce, tú vieru, ktorá bola zasiata do nášho srdca, stvorená ako nadprirodzená čnosť v krste, tak je to niečo, čomu my musíme postupne podriadovať celú našu bytosť. A v tomto zmysle, aj keď materiálne povedzme, že nepoviem nejaký blúd, alebo nebudem popierať nejakú pravdu viery, ale v tom srdci tú pravdu ustavične, tú pravdu, ktorú sme už prijali úkonom viery, musíme znovu a znovu objavovať a môže sa ľahko stať, že sa do toho srdca dostanú doktríny, ktoré považujeme za neomylné, považujeme za katolické, ale nie sú. Takýmito doktrínami dneska, takýchto doktrín je dnes tiež veľmi veľa a v samotnom lone katolíckej cirkvi. Že dnes máme strašne veľa ľudí, ktorí sú odsúdení v mene ideológií, ktorí sa dostávajú do samotného učenia našej viery. Jednou z najsilnejších ideológií dnešnej doby je sekularizmus a laicizmus. To je, by som povedal, ťažko nájdeme katolíka, ktorý by nebol týmto nejakým spôsobom napáchnutý. Musíme sa tomu s celou silou brániť. Takže áno, v tomto zmysle boli síce súčasťou cirkvi, ale súčasťou cirkvi, ktorá bola, by som povedal, chorou ratolesťou na kmeni cirkvi. Čo máte na mysli pod tým laicizmom a sekularizmom? To sa to prejavuje na slovenských laikoch a ako sa proti tomu brániť? Super otázka. To by mohla byť téma na budúci rok na Bratislavské Hanusové dni, ale ja by som tak povedal, no tak treba počúvať učenie pápežov za posledných 30 rokov, 50 rokov od druhého Vatikánskeho koncilu,
Môžete začať encyklikou Ecclesiam Suam od Pavla VI. A skončiť pri Františkovi. V podstate všetci pápeži od Pavla VI. Hovoria stále o tom istom. Ale dá sa povedať, že programovo, poviem vám to aspoň takto, že programovo predpovedal tento sekularizmus v 63. roku uprostred druhého Vatikánskeho koncilu pápež Pavol VI, cielny Pavol VI, ktorý bude ešte snáď v tomto roku blahorečený. Vo svojej prvej programovej encyklike Ecclesiam Suam o cirkvi. A v podstate to bolo v 63. roku. V 68. roku začína divoká sekularizácia. 68. rok to je katastrofa západnej kultúry, dá sa povedať. To by o tom by vám vedeli rozprávať ľudia zo západu. My netušíme, čo sa tam dialo, lebo my sme mali Pražskú jar. Ale v podstate tam sa začala sekularizácia. V podstate to znamená, Pán Ježiš povedal vo svojej veľkňazskej modlitbe, nechcem vás zobrať zo sveta, vy ste vo svete, ale posväť ich pravdou. Pavol VI. V encyklike hovorí, to je tá obrovská výzva, byť vo svete, ale nebyť zo sveta. To znamená, byť vo svete, žiť so sekulárnymi ľuďmi, žiť v sekulárnej spoločnosti a nemať sekulárne myslenie. To znamená, to je to, čo sme hovorili o tom kráľovi. To znamená, rešpektujem demokraciu, rešpektujem to, ako funguje, ale pre mňa je kráľom Kristus. Sekularizovaný kresťan je ten, pre ktorého Kristus prestáva byť kráľom. Poviem to tak zjednodušene. Môže to byť ako jeden z prejavov toho sekularizmu, ale samozrejme, ten sekularizmus sa môže prejaviť, povedzme, v myslení. Ako sa prejavuje sekularizmus v myslení? Relativizmom. Kresťan, ktorý rozmýšľa relativisticky, je chorá ratolec na strome cirkvi. Pretože nemôžem relativisticky myslieť a byť katolíkom. V podstate som taký istý bludár ako konciliarista, ktorý odsudil Janu Zárku. A v mene tohto bludu, relativizmu, sú odsudzovaní ako fanatici, v podstate všetci, ktorí hovoria o pravde. Pripomínam heslo, složen Sladislava Hanusa Kriste, ty si král slávy. Tak neviem si predstaviť, kým ešte koniec. Ďakujeme veľmi pekne, otec Rojo, čo sa prišiel. Ďakujem za pozornosť. Podielil sa svojimi rozmyslami.